Do akej rodiny ste sa narodili? Otec bol učiteľom. V 83. ho vyhodili potom z roboty, lebo brat začal živo náboženstvo. V 90. potom bol naspäť rehabilitovaný. A mama celý život robila pokladničku v domácich potrebách. Takže obyčajne jednoduchí ľudia to boli. Ako si spomínate na komunizmus? Tak keď som mal 28 rokov, tak bola nežná revolúcia. Spomínať, ťažko povedať, no vyštudoval som strednú školu poľnohospodárskú v Novákoch, vyštudoval som vysokú školu, zamestnal som sa, začal som pracovať ako dôstojník na jadrovej elektrárne v Mochovciach a ubehlo snáď 3 roky, bol 89. rok a ja som išiel učiť. Od roku 1990 som išiel učiť ako učiteľ základnej školy do Starej Utekovej. Čím sa živíte teraz? V súčasnosti som ostal pri tom povolaní ako v roku 1990 učiteľ. Založili sme súkromnú základnú školu, súkromné gymnázium, to znamená štvoročné, päťročné, osemročné, ale aj diaľkovú formu. Už od roku 2007-2006 sme otvorili aj vysokú školu a do dnešného dňa brány absolvovalo tu IKC Levice viac ako 1000 bakalárov a viac ako 200 magistrov. Kedy vás začali zaujímať veci verejné? Veci verejné. V roku 1994 som poprvýkrát kandidoval za primátora. Bolo nás, sa pamätám, vtedy 8. No a vtedy som si snáď povedal ako nezávislý kandidát, že by som mohol skúsiť. Nevyhral som samozrejme, že pán Kyselý bol prvý v tomto. Nevyhral som tieto voľby. No a umiestnil som sa na druhom mieste. Ale myslím si, že aj tak sme niečo pozitívne spravili, lebo následne 4 mesiace na to som sa stal hovorcom ministerstva školstva bez toho, že by som bol akýkoľvek politickej strane. Koľko ľudia vás v Leviciach poznajú? To by bola obrovská odvaha povedať, že ma pozná toľko a toľko ľudí, ale aj keď možno, že ma mnohí nevideli, ale meno tu určite zarezonovalo, no 15 tisíc určite, možno, že aj viacej. S koľkými hlasmi by ste boli vo voľbách spokojní? Koľkými hlasmi? Ak by ich bolo 2500 a víc, zvíťazil by som, bolo by to dobre. Ale podotýkam, že 2500 bude asi na víťazstvo málo. Kto je najväčší favorit volieb? Tých favoritov si myslím, že je tam pomerne viacej. Mám ich dobre rozanalizovaných, viem, koľko Pišta Mišák získal hlasov. Je to pomerne silný, zdatný kandidát. 12 rokov pôsobí v samosprave, predtým dlhé roky učil. Dokonca sme spolupôsobili Akadémii vzdelávania. Takže on je jeden z tých silných kandidátov. Z ďalších tých kandidátov je takisto veľmi vzdelaný človek Janko Krtík. A tí ostatní môžu prekvapiť. Čo budete robiť, keď nevyhráte? Keď nevyhrám, život bude ďalej. Opäť sa budem venovať vysokej škole. Začal som teraz v septembri študovať MBA, takže to budem študovať, to by som mal na budúci rok končiť v júni. Teraz by som do konca decembra mám obhajovať PhD, takže ešte aj tam mám kopec roboty, takže je dosť čo robiť. Čím vás presvedčil Kotleba, aby ste mu išli na eurokandidátku? Presvedčil ma Kotleba jedným spôsobom, že Marian má víziu spraviť poriadok v tejto republike. Spraviť poriadok ľuďmi, ktorými im hovoríme neprispôsobivý. Teraz nehovoríme o farbe pleti, lebo to by som veľmi nerad zasahoval do farby pleti, lebo nemožno všetky hádzať do jedného koša. A s víziou ten, že je to človek, ktorý má dve vysoké školy za sebou. No bohužiaľ mal vedľa seba veľmi špatných radcov a pochopil som to, že asi táto tá cesta nevedie. V koľkých politických stranách ste boli? Bol som členom HZDS od roku 1996, apríl do roku 1998, s tým, že keď som vstupoval ako hovorca HZDS, tak som museli čakať ešte asi 2 alebo 3 dni, lebo som nebol žiadnej vtedy politickej strane. A byť hovorcom a nebyť HZDS, asi by sa to nehodilo, tak bol samotný predseda vlády prekvapený, že prečo nie som. Dohodli sme sa, že ako náhle skončím, lebo tá funkcia hovorcu je každej politickej strane veľmi vratká, tak som sa s ním dohodol tým spôsobom, že keď končím buď ja, alebo ma oni vyhodia, tak to končím a nič sa nedieje. Tak aj sa udialo. Takže
od roku 98, tie 2 roky som potom nebol v žiadnej politickej strane, hoci ponúk bolo obrovské. Ak si na niekto myslí, že keď som kandidoval za europoslanca za Kotlebu, tak tam mi ani len ponúknuté to nebolo, a keby mi aj bolo, nezobral by som žiadnu politickú stranu, hoci mi bolo teraz niekoľko predsedov politických strán bolo za mnou, môžem povedať, že bola 5 alebo 6, nevstúpil som, nikde ani nikdy nestúpim. Môžete aj menovať? Môžem menovať Právo a spravodlivosť, Slovenská národná strana, potom Sergej Kozlík, mám aj podporu od Sergeja Kozlíka, to je Demokratická strana Slovenska, to je tretia strana. A to stačí. Ako často chodíte do kostola? Nechodím vôbec. Akú charitatívnu organizáciu podporujete? Založil som pred 10 rokmi neziskovú organizáciu a založiť základnú školu, dávať deťom, ktoré sú mimoriadne nadané alebo chudobné, že nemusia platiť školné, podotýkam, že ostatní platili 6 eur mesačne, gymnazisti platili 25 eur a mimoriadne nadané deti neplatili nič. Založiť vysokú školu v Leviciach, v peknom malebnom mestečku a ušetriť obrovské finančné prostriedky ľuďom, ktorí pracujú v štátnej správe, verejnej správe alebo v mestskej či u polícii klasickej a nemusia dochádzať, ušetriť obrovské finančné prostriedky, tak si myslím, že to je dosť. Aký trest by ste dali človeku, u ktorého našli 1 gram marihuany? Absolútne nesúhlasím, či je to 1 gram marihuany, alebo je to 10 gramov marihuany. Nepripustné proste, je to pre mňa nepripustné. Dneska to môže byť 1 gram, zajtra to môže byť 10 gramov, pozajtra je to kilogram. Mali by mať homosexuálne páry možnosť po sebe dediť? Fú, to je veľmi zaujímavá otázka, homosexuálne páry. Ja som za výchovu muž, žena. Majú komunálni politici legitimitu, keď chodí k voľbám tretina ľudí? Europoslanci majú legitimitu, ak bolo 13% voľby. Prečo by nemali mať oni? Je to smutné, ale myslím si, že ich demokracia, ktorá nám dala možnosť nevoliť, nám toto spôsobila a buď sa s tým vyrovnáme, alebo potom sa musíme obrátiť na tie štáty v Európe, a tie štáty sú, kde musíte ísť povinne voliť. Či už hodíte prázdny lístok, môžete hodiť aj prázdny lístok. Podporovali by ste to? Ja by som povinne, hodite tam prázdny lístok a nič sa nevie, viete. Ale hovorím, že čaro demokracie je i nevoliť. Ale aby to nebola zase anarchia. Prišli by ste do Levíc s rodinou na dovolenku? Keďže môj otec tu bol na vojne v roku 1961, tak to poznal, že a povedal, že je to mestečko, ktoré je krásne, krásne malebné, malinké, krásne viničky a že dobré víno je tu. Takže ja by som sa nebránila. Druhá záležitosť, kde Margita Ilona bola už dosť známa na to, že tá dovolenka by tam asi bola dobrá. A moja žena, keď mala 12 alebo 13 rokov na základnej škole a bola je zo Žiliny, tak sem prišli na dovolenku ako trieda zo základnej školy. Takže výhoda spočíva Levíc, že mne sa to veľmi dobre žije z toho dôvodu, že je tu teplo. Ja mám rád teplo. Aká je nezamestnanosť v Levíckom okrese? V samotných Leviciach je nezamestnanosť okolo 13%, štatistiky hovoria okolo 13%. Tí ľudia, tých pár zbohatlíkov, ktorí sú tu, tak tí obyčajne chodia nakupovať do Rakúska, do Švechatu, alebo do Pandorfu, alebo všade inde možné, len nepodporujú miestne. Čiže ja som tvrdý lokál patriot. Ja by som, čokoľvek by sa tu v Leviciach stávalo, najskôr oslovil levické firmy. Aká je priemerná mzda v Levickom okrese? Keď mne niekto ide vyprávať o priemernej mzde, tak som na to obrovsky veľmi háklivý. A táto otázka je jedna z takých otázok, ktorá nie je pravdivá, ak keby som povedal akékoľvek číslo, lebo priemerná mzda učiteľov základnej školy je zhruba 550 eur. Ak mi niekto povie, že priemerná mzda učiteľov je 800 eur, no chcem zvidieť na to, ja zamestnával som do dne dávne 21 učiteľov. Som zvedavý, ktorý učiteľ zarába 800 eur. 800 eur vám nezarába po 32 rokoch riaditeľ školy. Po 32 rokoch vám nezarába riaditeľ školy. Hovoríme o čistom mesačnom plate. Čiže učitelia sú naozaj veľmi, veľmi, veľmi biedne na to, ale aj všeobecne. Takže keď my povieme, že priemerná mzda je taká alebo onaká, tak vždycky budeme klamať. A druhá záležitosť je, irituje ma, a to viem dopodrobna, že máme tu veľký, veľmi dobre vybudovaný priemyselný park. A ak tam ľudia zarábajú, muži, do 400 eur v čistom, tak je to obrovská hanba. S akým prebytkom hospodárilo mesto minulý rok? To neviem na to povedať. Ste spokojní s tým, ako Levice čerpajú eurofondy?
tak určité prostriedky vyčerpali, lebo spravilo sa námestie, kde stávala firma Váhostav, ale musíme si uvedomiť jednu skutočnosť, že eurofondy vyčerpať snáď využije každé mesto, to je pochopiteľná vec. Trápi ma však jedna vec, že mesto má zablokované viac ako jeden rok účty ohľadom priemyselného parku na 1,8 milióna korún. Spravilo sa to veľmi obrovské, veľká chyb, že sa, a to nie len v Leviciach, že sa tu veľké hypernovy dali možnosť Mercury Market a obyčajní jednoduchí podnikatelia zatvorili svoje firmičky a tam je to. V tých eurofondoch je síce krásna vec, že sa nám niečo vybuduje, ale to podnikateľovi nepomôže, určite nie. Prečo nemáte web stránku? Čo sa týka firmy, má www.t Smaragd, existuje. Myslím kampaňovú. Na kampani mám veci, veľa veci, ale verejne mám. Na stránke som. Aha, ale ja som myslel vašu osobnú web stránku. Nenašiel som, keď som sa na vás vypadal. Je tam www.levice.eu.sk, je to tam, som tam. Mm-hmm. Som tam. Kto vám platí kampaň? Že 80% kampaň si platím sám a ak mám byť úprimný, a od podnikateľov vyzbieram 1500 eur, tak to bude obrovský úspech. Doteraz sa mi to momentálne nepodarilo, vyzbieral som asi 300 eur. Mm-hmm. Koľko miniete na kampaň? Viac ako 3000 eur to určite nebude. Si dal robiť 3 billboardy. Jeden by už mal dnešným dňom byť na svete. Cena jedného billboarda je od 150 do 180 eur, takže budú 3 billboardy. Dnešným dňom je hotových 150 plagátov. Za 150 plagátov a trojkových, farebných, som zaplatil 110 eur. Využil som možnosť denníka SME, tak tam som si zaplatil, ale silne pochybujem, že aj 3000 miniem, že ani toľko neminiem, že nie je načo svojím spôsobom, lebo zase som toho názoru, že vnucovať ľuďom, keď je ťažká hospodárska situácia, peniaze určite mám, že zoberiem z rodinného rozpočtu, lebo ja som ako vysokoškolský učiteľ s tým, že mám 400 poslucháčov a ja mám za každého poslucháča určité percento každý semester, tak som si myslím, že som nadštandardne platený a som maximálne spokojný. Čiže keby mi niekto nedal ani 1000 eur na kampaň, nezomriem. Usmievam sa ďalej, len využijem prostriedky. A druhá záležitosť, mám obrovské pokojné svedomie a toho aj dneska budem mať, že nikomu nie som za nič zaviazaný. To znamená, že keby som bol úspešný a ľudia tú dôveru mi dajú, verte tomu, že žiadnemu podnikateľovi nebudem za nič zodpovedný. Za 100 eur ja sa nedám kúpiť, určite nie. Aký máte majetok? Mám štvorizbový byt, ten som kúpil v roku 1995. Manželka má auto na leasing, ja mám auto na leasing, ktoré februári už bude koniec leasingu, manželka bude mať októbri koniec. Postavili sme rodinný dom s úverom. Tam je úver asi 50 tisíc. Je fľaša lekárovi úplatkom? A fľašu dávať lekárovi, dávať bombonieru, dávať kávu, myslím si, že úplatok by sa to nemal používať. Pozeráte mestskú televíziu? Keďže bývam v rodinnom dome, nemám tam kablovú televíziu, ale občas ma informuje syn, keď ho zapne. Takže mestskú televíziu nepozerám naozaj. Aký by mal mať levický primátor plat? Podľa zákona vieme asi, že od počet obyvateľov to záleží, že tam je spodná hranica okolo 2400 tušin eur. Tá vrchná hranica je do tých 3500. Ale viete, v priemyselnom parku chlapi zarábajú 400 eur. Dať primátorovi 3000 eur plat je veľká odvaha. Takže ja by som celoplošne na Slovensku upravil platy nie len primátorovi, ale aj starostom. Nemôže mať. To sú vyhodené finančné prostriedky a potom my škrblíme tam, kde nemáme. Ako môže volič kontrolovať, či plníte predvolebné sľuby? Každý primátor, keď je zvolený, no tak mal by mať svojím spôsobom ako lekár ordinačné hodiny a tam ten človek by mal ísť automaticky každý jeden občan a pýtať sa primátor, na to je tam. Ono mnoho ľudí si to zamieňa, aj poslancov, aj primátor. Poslanec je poslanie. A nie je veľký frajer. Primátor nie je veľký frajer, ale ten má slúžiť obyčajným ľuďom tu. A to je to dôležité, ktoré by sme si mali uvedomiť. A všetci by si to mali uvedomiť. Mali by rozhodovať o časti rozpočtu hlasovaním levičania a nie primátora poslanci? Poslanci sú volení občanmi. Nech si občan zvolí takých poslancov, aby on nemusel mať ďalšie starosti. Takže nie, to by som nedával na levičanov. To by bola zbytočná hádka. Druhá záležitosť.
je tu 29 tisíc voličov. Choďte voliť 29 tisíc, nie 9 tisíc kolo. Bohužiaľ, ale obyčajne to tak býva, že ten, kto nejde voliť a nadáva niekde v krčme, tak ten býva najmudrejší a najchytrejší. Máte šancu, choďte, dajte si tam svojich ľudí, tých kandidátov je naozaj požehnané množstvo v každej tej volebnej slobodnom období, je okolo 60 ľudí a po 12 ľudí. Je tam široká škála modrých ľudí, vzdelaných, mladých, starších i dôchodcov, takže nech sa vám páči, vyberte si. Čo súčasnému primátoru vy vyčítate najviac? Určite za 12 rokov spravil veľa dobrých kus roboty, ale bohužiaľ posledné 4 roky nespravil toho pre mesto takmer nič. Vidíme Družba. Vidíme priemyselný park zablokovaný, čiže vidíme, aký je stav ciest, stav chodníkov, aj keď si uvedomie, že určité cesty patria pod Vúcku, ale niečo predsa patrí aj pod mesto, stav zelenie, aké je. No a ja si myslím, že na to majú vinu aj páni poslanci. Aj páni poslanci si musia uvedomovať a nejakú určitú zodpovednosť musia mať aj oni. Koľko herní by mali mať Levice? Najlepšie by bola ani jedna herňa. Ale viete, keď nám poslanci Národnej rady povedia, že takéto niečo sa nekoná a tam je veľký lobizmus, herňa myslím si, že nie je to práve Orechove, ktoré by som ja som v živote teda herne nebol, hoci môj kamarát vlastní niekoľko desiatok týchto herní a veľmi slušne tam zarába. Dokonca mi aj povedal, ktorí ľudia tam chodia hrávať z Levíc. Ak by ste sa stali primátorom, tlačili by ste na to, aby sa herne v Levíciach zrušili? Skôr by som povedal na to, že aby sa obmedzili a aby do herní mali prístup ľudia, ktorí nežijú zo sociálnych dávok. Aby do herní nemali prístup ľudia, ktorí páchajú nejakú násilnú trestnú činnosť alebo boli nejakým spôsobom trestaní. Ja si myslím, že aj v Las Vegas existuje obrovské množstvo herní a tam idú len bohatí ľudia. To nie tam chodia len bohatí, ktorí majú z čoho míňať. Ale ten chudobný človek prehrá to posledné svojej rodine, tak to by určite nebolo to dobré. Kto je zodpovedný za stav Domu kultúry Družba? Predovšetkým hlavná vina je tam na primátorovi mesta, po štatutárovi mesta, to je jednoznačne. Má tam svoju zástupkyňu, má tam prednosť úradu a je tam 24 poslancov. Takže táto partia ľudí, táto je zodpovedná. Ako budete riešiť budúcnosť Domu kultúry Družba? Sa investor našiel vo zvolená, ja som dobre, veľmi dobre vedel, že ten investor je veľký beťar, že nemal problémy s dostávaním Európy vo zvolenie, že v súčasnosti vieme dobre, že primátor mesta Zvolen mu vyrúbil s poslancami pokutu okolo 3 miliónov eur a že nedodržal právne veci a zmluvné veci, ktoré tam mali byť, ale kultúrny dom Družba vždy bol a musí ostať Levičanom ako kultúrne stredisko. Treba to prebudovať, ale určite nie búrať, lebo že aj na burácie práce existujú veľké množstvo finančných prostriedkov a predávať to a mať megalománske vízie nejaké, ktoré sú choré. Predĺžite firme Viale monopol na údržbu mesta? Firma Viale má monopol na údržbu mesta, je tam určitá zmluva, mám také tušenie, že to je na 10 rokov. A túto zmluvu, táto zmluva je, pokiaľ ja viem, je právne nenapadnutelná. Nevidel som ju teda, ale počul som o tom. A jedného dňa firma Viale skončia, bude mať možnosť sa uchádzať ako aj ostatné firmy. Ale viete, vy nemôžete, dá sa, búrať zámky sa nedajú len takým jednoduchým spôsobom. Ale mala by to byť väčšia konkurencia, schopnosť určite by to mala byť väčšia. Kde by malo mesto viac šetriť? Dáva 17, ročne 17 tisíc eur, to je viac ako 500 tisíc korún, tým, že nám splašková voda z verejných mestských budov ide do kanalizácií. Hoci mesto je nejakým percentom akcionárov v vodárniach a kanalizáciách, tam by malo. A tie peniaze by sa mali využiť potom do mestského rozpočta, dali by sa pre šport. Ďalšia záležitosť je znížiť plat primátorovi, znížiť plat poslancom, ja by som bol za to, aby poslanci nebrali žiaden plat, znížiť plat viceprimátorovi, prednostovi a šetriť sa dá stále na osvetlenie, spraviť ekonomickejšie. Na čo by malo mesto míňať viac? Predovšetkým zjednotiť šport, všetky športy, tam prispievať. Mesto by sa malo viac starať o svojich dôchodcov, aj tam by im malo pomáhať a dôchodcovia alebo ľudia v staršom veku dosť spravili pre tento štát, pre toto mesto. A aby oni mali problém vyžiť, no tak im musíme pomôcť. Mestská doprava zadarmo. Tak mesto musí prispieť a vybudovať dom dôchodcov, kde by boli platené základné služby pre tých, aby dôchodca
zarábajúci alebo dostávajúci dôchodok 400 eur neplatil 600 eur. Takže na túto musíme ísť, na túto kategóriu. Ďalšia záležitosť, pomoc mladým ľuďom, mladým rodinám, kde aspoň jeden z tých ľudí robí a vedel by platiť nájomné, pretože pomôcť im s bytmi, sociálnymi bytmi. Mm-hmm. Koľko by mali Levičania platiť za parkovanie v centre mesta? Čiže Levičania by nemali platiť nič, ostatní adekvátne, tak ako je to inde. Ak som vás správne pochopil, Levičania by neplatili nič, iba cespolný. Cespolný. Mm-hmm. Ako budete riešiť napätie medzi psíčkármi a nepsíčkármi v Leviciach? Psíčkari si musia uvedomiť jednu skutočnosť, že keď idú venčiť psíka a exkrementy, ktoré tam ostanú, tak sa musí pozbierať jednoznačne. Pochopiteľné, že mesto musí vytvoriť primerané podmienky na to. Majú podľa vás psíčkari dostatok priestoru v Leviciach, aby svojich psov venčili povedzme aj bez vodítka? Bez vodítka asi nie, to by nemalo byť. Je tu dosť psov ako hočiaci a iné bojové plemena, to by asi nemalo byť, to by nebolo to dobre. Mm-hmm. Hoci aj malinký orech vás môže hoci ako poškrbať. Mm-hmm. Ktorý mestský majetok by ste predali? Ale myslím, že už nie je na predaj žiaden mestský majetok. Že už to, čo sa predalo na Polnej, bola, kedy sa predala škôlka, pozrime si, ako vyzerá v dezolátnom stave. Skôr by som bol o tom, aby sa majetok zhrňal mesta. Lebo každý dobrý hospodár nepredáva nehnuteľnosti. Každý dobrý hospodár zhrňa majetok a dáva ho do prenájmu. Mm-hmm. Mali by mať Levice stálu divadelnú scénu? Nie je to lacná záležitosť, ale podporovať kultúru určite, len či by bola to práve orechové tá divadelná, to naozaj pre tých hercov platiť, aby nám nevznikala tá situácia, že tu budú ten herec vysokoškolský vzdelaný človek ako chudobný príbuzný, tak to asi nebolo by dobre. Ktorý šport by malo mesto podporovať najviac? Pod mestom by mali byť volejbal, basketbal, hokej, fotbal pod 100% vlastníkom a ostatné športy, máme tu triatlonistov, máme tu plavcov, máme tu výborných karatistov, tých by malo mesto podporovať určite, spolupracujem so zväzom. Mm-hmm. Na čo by mali slúžiť voľné priestory v objekte Slovan? Slovan bolo voľakedy veľmi zaujímavé, veľmi dobré kino. Viem, že v tomto čase sa predáva, alebo je návrh na predaj za nejakých 120 tisíc eur. Hoci trikrát hovorí znalecký posudok, vyšší posudok, ťažká doba, ťažko povedať, že čo, ale zachovať to, čo tam predtým bolo v kine Slovan. Ja by som spravil z toho klasické nejaký priestor na kultúru. Nech sa páči, teraz máte minútu na to, aby ste sa prihovorili voličom. Pozerajte prosím do objektívu kamery. Nech sa páči. Vážení Levičania, ak pôjdete 15. novembra k voľbám, bol by som rád, keby čo najviac z vás išlo voliť. Bol by som rád, keby ste nevolili len srdcom, ale aby ste išli voliť aj rozumom. Aby ste si vybrali takého kandidáta, ktorý má síce krásny volebný program, lebo o tom som presvedčený, že ten volebný program je pre všetkých nádherný, ale aby ste zvolili takého primátora, alebo dali hlas takému primátorovi, ktorý pre toto mesto už aj niečo spravil. Nasľubovať sa dá obrovské veľké množstvo vecí. Ten, kto dneska nespravil pre Levice nič, verte tomu, že nespraví ani o rok, ani o dva, ani o 10. Ďakujem pekne.